vítajte pri ďalšom videu z Rigeoteš. A ako môžete vidieť, ja tu nemám predené ani mnoho, som to nič to, ale čo viete, ak som vlastne nebol. Takže tak asi, a takže toto som hral, ale to ste nevideli, takže vám to prejavil som to, čo nevidelo, nevyšlo, takže hneď rovno ideme od toho. A už som zistil, akože nemusím ako natáčať 8 minút, takže tak, ale natáčam to zase bedlíkem a už vám ako to budem natáčať proste. Mám moci koľko minút, takže v pohode. A na konci vám dám timelapse taký, ak hráme jedno kolo, nedohral som, takže som nechcel. Keďže ja som to hral včera večer, takže malo by sa mi dariť. A dneska príde návšteva, takže tak, a pokiaľ dáte tu 10 lajkov, tak budem hrať so sestrou 2-player mod na mojom počítači, 10 lajkov poprosím. A ideme po mincu, skvelé, to som rád. A áno, a pozdravujem tým do videa Bránka, Sašku, Denisku, Soniu a všetkých ostatných. A Šimona. Myslím, že si to radi pozrú. OK, dúfam, že to dám, to by bolo veľmi skvelé. Na prvú. Toto je ťažké a hnusné. Easy! Easy. Bam. Krása. Minúta? Som srandu. Ideme rovno na ďalšie. Like, comment, odber, ideme na ďalšie, čo som rád, to bude rád, úplne nič, ideme na to rovno. Proste nič, k tomu neudeme. Raz, dva, hype. Proste easy. A krásna hručka, úplne mierumilovná. Ale to už neviem teraz. Ale ja to viem, aj keď som mal ľudí, toto nehrá Riguje som to hlavne, ja nie. Vôbec zase nerečom u toho, keď ste videli tie druhé video odo mňa. Aj na to je hnusná mlinica, takže uvidíme, čo dám. To bude tak trvať, ja už to vidím. Dobre, netrvá. A už to vyhráme. To bola prvá, že? Dúfam. Teraz je druhá. A hej, to bola druhá teraz, čo idem. Teraz som ju zobral. A teraz sa pripomínam, že vám ukazujem týmto, že ide sú mince, dôležite z toho vážite. Takže tak. Tu bude mince ďalšia. Ja budem trošku zústrený, že nebudem hovoriť, viete ako. Ja som ju nezobral, videli ste, ne? Nechce sa mi brať. Až všetky video ju zoberiem, ja tu len od ju zoberiem. Natáčam si koľko, takže v pohode. Dobre. Sústredené ľudia som, sústredený. A ešte vám ako poviem, akože ako to budem robiť, že 10 minút natočím a poviem rovno na ďalšie, akože to bude strih, ale ja to do toho dám. Ja mám také robím, akože ja robím tie videá. Tutoriál za 20 odberateľov. Čo si im dosahnem. Mám ju! A už som dosiahla, tu už mám len strih. Easy peasy pam pam para skok dole, hore dole, si tu skačem jak panko, dvakrát za sebou s mincou, pam. Vrhneme do ďalšieho kola na Time Machine. A teraz vám to čúkam, hej, držíte proste od začiatku, keď ste na kompy, to je jedno, jakej konzoli. A to už nedržíte, podľa sa easy, dáme 3 v jednom. A dobre, už som to dal, neviem, či ste to videli, sorry. To si domyslíte, takže tak asi. Bim barabom, baram. Fafarofa, bambarba,
Teraz to bude trošku ťažké. Vidíte prvýkrát otočenú obrazovku, že idem do tej strany a nie do tej. To sa čudujem, to som mega šťastný, že som to dal. To je veľmi ťažké tam jesť niekedy. A ona akože... Ja som kúkal na sestru, čo tam púšťa za gebuziny. No, a teraz to taký... A zase som zemrel, ale prepáčte, že to nie je tak... OK, ľudia, to musíme teraz. To zrobiť srandu! OK, musíme to dať. Nie, bum. A za chvíľu už také kola, čo som nedal ani na mobile, takže to sa budem tak rečovať a... Dobre. A ešte jedna tu bude ťažká minca, to je posledná. Teraz bude. Prosím. Jo! A teraz bolo 3 paky, teraz mám ticho. A ešte vám tak hovorím, jak som hovoril, ešte si pripomínam, že dávam ten timelapse taký zrýchlený, nebude zrýchlený, bude proste normálne, ma budete vidieť, ale ja vám nič nebudem hovoriť, lebo to si sa tak robím z nudy. A tu bude v jakej ďalšom videu, ale to dám do toho videa, to spolní proste, nechajte takto, nejako rozumiete možno, niektorí áno, ktorí robíte videa, Prepačte, som tak povedal, niektorým sa to nebude páčiť to slovo, čo som povedal, napríklad môjim rodičom, prepačte, veľmi si to video nepozorite, ahoj. Áno, prosím. Musíme to dať. Chcem si zahrať CS-ko. A keby ste chceli z CS-ka, tak 30 lajkov. Asi veľa chcem, keď niekto podobáte, ale nemám vaši sérii. Dobre, a teraz musím to dať. Tak, 3 chvíľky som ticho. Nie, naopak. No jo. 3 v 1, si robíš srandu. Ale, to je veľa. Ešte toto vám dám rýchle kolo. Cicles. A potom už vám dám len to... Koľko to, čo sa pozriem, dám strich. Tak, ale ja už to asi nestíham. Takže tak. Ja vám to ešte tak nechodám, pomnám to do prkínka, som chcel povedať, som mám stiskol strich, to nevadí. Musím to dať. Ja mám to tak rýchle, ani bez minci, hej, lebo tak ktoré sú ťažké. Len prvú vám dám, a keď dáme to na jeden pokus len, proste na jeden pokus a potom končím, fakt chcem to stihnúť a tak. A potom mám ten timelapse taký hard, čo hrám takedy. A keď sa mi to čo budete vidieť, ale bude ticho. Dobre, srkam na to, proste, koniec. Dobre, posledný pokus, posledný, fakt posledný. A som mi sústredil, že by neskončilo video a budem tu hovoriť a tak skončím. Dobre, koniec. Dúfam, že sa video páčilo, proste a vidíte teraz ten timelapse, ahoj. No, takže som to s tým timelapseom, nebudete vôbec počuť, takže tak, ja to zapnem na tú hru Harder 6-kovi, nemá to. Keď si to dajte slabšie, zvuk myslím. A keď to je prehlušené, sorry, proste nechcem, že ma mohol počuť. Poďme na to.